Čaute, ak ste včera videli video prechádzka Obračianskeho mýta k Faraónovej polis, tak toto je pokračovanie. Je to prechádzka od Faraónovej polis, čo je táto budova, na ktorú sa pozeráme. Aj keď ešte tak nevyzerá, ale na jar 2018 tak vyzerať bude. A odtiaľto sa ideme prejsť na Trnavské mýto, čo je týmto smerom. A prišli sme odtiaľ, čo je Obračianske mýto. Táto ulica sa volá Kominárska a môžeme ísť na to. Ak by ste chceli vidieť druhú stranu Paralelnej polis, tak sa pozrite na včerajšie video, ale ukážem vám, kde je. Nájdete ju tak, že pôjdete týmto smerom a tuto zabočíte doľava a tam je záhradka. Ale poďme teda po Kominárskej. A chceme zmerať, ako je to ďaleko, čiže zatiaľ sme na minúte videa. Myslíme si, že to je iba pár minút, takže mali by sme dodržovať regulácie aj z pochodníku. Takže to ideme spraviť. Každý správny občan musí dodržovať regulácie. Takže Kominárska. Myslím si, že teraz je vhodný čas ohliadnúť sa za Paralelnou polis. Tam. A pokračujeme. Sú tu zmetení ľudia, ktorí sa pozerajú, prečo tu niekto chodí s mobilom. No, a táto časť by mala byť nejakým spôsobom príchodná. Tuto vidíme Istropolis. Momentálne je to takéto punkové parkovisko. Nie je úplne príjemné, keď naprší, ale vraj sa má spraviť nejaký lepší prechod od Trnavského mýta k teraz nefunkčnej železničnej stanici Filiálka. Tu je SPEM. A prechádzame takto cez parkovisko a tu vidíme práve tá nepríjemná časť, že keď prší a je noc, tak si treba dávať pozor na mláky. No a tu vlastne stoja trolejbusy, autobusy a električky, ktoré chodí na Trnavské mýto. Na Trnavské mýto chodia ešte trošku ďalej, ale tuto sú teda autobusové a trolejbusové zastávky a sme na 2,5 minútach, takže z zastávky trolejbusu a autobusu je to 2,5 minúty do polis. Takže lepšie ako zračka. A aby ste sa len zorientovali, tu je Ružnica na Trnavskom mýte, centrál, všetký centrum, tu hlavu je dom odborov Istropolis, ktorý čoskoro zbúdajú a aspoň prestávajú. Takže tak, za nami sú zastávky električiek, takže ďakujem za pozornosť a teším sa na jar 2018 na Faraónovej polis v Bratislave. Čaute.